Čaute, tu je Kaktus a ja vás vítam pri dnešnom videjku. A dneska tu máme video s názvom onlineovej hry. Určite ste mohli vidieť sériu aj na Munkelon kanáli. A túto hru sa nedá povedať, že som odkúkal a je to taká najľahšia hra, čo by mi mohla ísť na tomto malom počítači. Takže vrhneme sa do hry. Kľudne si ju môžete zahrať, link dám dole do popisu videa. Takže prvý tutoriálik. Máme tu máme tu takéto 3 postavičky. Teraz máme na výber ten vlastne iba bude búchol, on sa búchol a kocka padla. Tu máme boom. To je vlastne padajú pekne dole. Congratulations. A toto je bang. Skákali. Vlastne sa odráža. Dobre. Vyšlo. Skill. A na ten meč. Musíme to vyšlo. Začína to byť. To bol skill. Dobre, ide sa na vec. Takže práve teraz začíname hrať. Dáme booma. Ako prvého dáme určite booma. A toho... OK. A teraz hrež vlastne dále jedu tomuto kočiakovi a je dole. A bam! Haletel do Hajany. OK, takže teraz vidíte, že máme zasa inú postavičku, takže boomom bachnem, bachu bytku, takže pán. No, dúfam, že jeden na ten. Čo? Nemuseli sme použiť ani banga, proste som to dal na píšu. No, OK, takže booma, explode. No, môžete vidieť, že bude to, už som si to skúšal, bude to ťažšie level. Ťažší. Bam! No, toto je ešte ako tak. Búmom, týchto dvoch už je dosť ako to máme tu len 15 ideme odznova. Takže máme booma, keď úplne bachneme, že vypadnú oči. Sem. A ten padne. Šopa. Musíme to dať, nie? Však takto a bam. Dobre, a teraz presne tá istá taktika. Do hlavy, pánu. Bam, takto. A už letí dole. A nám nepadol. Ale vyhrali. Dobre. No a... Mam tak tutaj
chápete, musíme využiť všetky takto, že biblík, no nehodíme už to, ale je to až, povedme si nám, to odpáli a tento zhodí toho, ale tento zhodí. Ak proste dáme tento level, tak končí let's play, lebo toto je už vážny level, už ťažký. Vôbec, aerole! No tak, teraz to budem. Joj! A tesné, ako ste mohli vidieť, bolo to tesné. Ale vidíte dnes no, ešte nepadne, ale tam je krásne. Posledných 5 pokojov. Ak to nedáme, idem ako dáme. Ale ako toto nám dá? No a tie dve, čo tam bude? No, Zoďo, ešte Zoďo, no ako... Toto bolo tesné, Minko, toto bolo tesné. No a teraz je šanca na výhru 1-2. Takže je to tam! Yes! Mohli ste vidieť, tuto mi kamarát hovoril, že nie, ale ja som povedal, že oh yes. Áno. Skill. No ale s tým to ani nepôjde. Vy to vidíte, ja tu mám jeden. Ale jeden šún tu ostane. Musím vymyslieť tak. Tohoto. A už mám aj takto. Tak. No to aj takto skill. Toto tak, nie, ani tento aha, veľmi dobrý to mali. Takto je. Teraz. Toto ešte dáme, nebojte sa. Toto je náš skill a toto dáme tak. Končí sa let's play. Postaví. Takže tenka uberať môže on stiahne. No to si nestiahne, akože on nestiahne. No mal stiahne. Mal by ho stiahne. A je to jedným rýchlým pohybom. A dám mu teraz na spodu, hej? Dáme mu na spodu. A že či nepodlomí toho veľkého. Tak to na spodky. Toto bude môj cieľ dneska ešte. Ak to dáme, tak... Hej. Skúste si to zahrať sami. Je to veľmi ťažké. A máme to tam. Ešte dáme jeden. Toto video bolo napínavé ako guma v trenkách. No v tomto videu nebudú žiadne takto, aby takto bude ich zapínať. A ani jeden nepadne. A nechci nás. A tu máme jeden. Počkaj, ja ich takto podkopím. No, aha.
Aha. No a teraz mohlo by to ísť, ale tento červený nám to blokoval. No. Šupa, on nám to blokoval, chápete, to nie je. Keď som nedoblokoval, on tam to tak. A teraz nespadne ani jeden. Dobre. To dáme ľudia Boží. To dáme šup. To dáme šup. Musí padnúť. Proste musí. Musí. Viete, ako to je? Tak to peng, peng, peng. Vidíte? No ale tí vrchní už... No ja ich podlomím proste, ako... Už viete, môj pádny systém je proste skôr. Nič. Toto už bude také. Ale keby to vyšlo ako tak si to bude. Takže títo nepadnú, čo ma sere úplne. Skill! Ty kokos! Videli ste ten búk? Ako to vyletelo? Tak toto len na vidíte. No kurníko sa mnou zráž. Videli ste ten búk? No padne! Je to tak isto, ale je... Tak. Ešte. Dáme nejaké podobné. Vidíte teraz, ako úplne skočili. Nejaké točiaci. On keď nespadne, tak som na vodu. On teraz bude opsať. Musíme to dať odsúvať. Proste mi to nešlo. Chápete? OK, sme späť. Nevyšlo mi to už aj na 15. krát. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Ja sa s vami lúčim. Majte sa pekne a... Čaute! Dali sme to! Uhú!